Športové novinky z nášho okolia odštartujeme atraktívnym treťoligovým derby, ktoré sa odohralo na Kopaniciach. Novomestskí futbalisti vycestovali na horúcu pôdu bývalého Fortuna ligistu z Myjavy, kde chceli zaknihovať svoje prvé tohto sezónne víťazstvo. Novomestskí futbalisti vycestovali počas uplynulého piatku na zápas tretieho kola, ktorý odohrali proti myjavskému Spartaku. Považancom sa zatiaľ strelecky nedarí, o čom svedčí iba jeden strelený gól. V Myjave sa od úvodných minút hral opatrný futbal s minimum gólových šancí. Až druhá 45 minútovka priniesla viac gólových príležitostí na oboch stranách. Približne 600 divákov rozjasali v 77. minúte Myjavčania, ktorí otvárali skóre, keď novomestského gólmana prekonal Karika. To bolo po gólovej stránke všetko a Myjava si tak pripísala 3 body do tabuľky. Novomestskí futbalisti zatiaľ s jedným bodom za remizu s Kalnou nad Hronom figurujú na 14. priečke v tabuľke. Do zápasu sme išli s tým, že chceme konečne priniesť nejaké body zvonku. Bohužiaľ sa nám to nepodarilo. Celý týždeň sme tomu prispôsobili. Hra bola z našej strany, už sa dá povedať, viac ako dobrá, len sme zase dostali smolný gól a málo sme sa dostávali do zakončenia. V defenzíve hráme celkom dobre, kompaktne, len nemôžeme sa dostať, ako keby nám chýbala nejaká iskra do útoku. Veríme tomu, že už v najbližšom zápase sa presadí strelecký Lukáš Šebek alebo hocikto iný, aby sme konečne doma zvíťazili a dali nejaký gól. Prvé víťazstvo budú môcť Považanci zaknihovať na domácej pôde sobotu 24. augusta, keď vyzvú Šaľu. David Cvitač, televízia Pohoda.